Masáž tváre po cvičení. Masírujte len s napnutými svalmi. Doširoka otvorte ústa. Pery vtiahnite okolo zubov dovnútra. Zdvihnite kutiky úst do úsmevu. Ruky ohnite v zápesti a položte ich nad sánku hneď vedľa brady. Časť prvá. V týchto bodoch začnite robiť malé, rýchle kruhy a pomaly počítajte do 10. Stále držte napnuté svaly, 8, 9, 10. Potom ruky posunte asi o 2 cm vyššie a masáž zopakujte. 7, 8, 9, 10. A opäť o 2 cm vyššie. 6, 7, 8, 9, 10. Štvrtý bod nájdete na vonkajšej strane líc, priamo pod spánkami. 7, 8, 9, 10. Čas druhá. Ruky presunte opäť na bradu pod úroveň kútikov úst. Opäť masírujte pomocou malých a rýchlych kruhov a pomaly počítajte do 10. Ruky zdvihnite vyššie, nie na, ale popri na zolabiálnych vrázkach. 7, 8, 9, 10. A opäť vyššie, Masírujte na lícach zhruba v úrovni kútikov očí. 8, 9, 10. Čas tretia. Zatvorte ústa a silno sa usmiete, nezatínajte zuby. Brúška palcov oboch rúk priložte na napnuté líca tesne k nosu. Ostatné prsty oprite o hlavu. Palcami jemne, ale pevne klšte po napnutých lícach smerom ku spánkom. Usmejte sa a klšte. Nádych a výdych pri natáčaní tohto videa mala Caroline 65 rokov.